Pekne, ja na začiatok poviem, ja som si nič špeciálne nepripravoval a bude to tak od srdca, ako to teraz momentálne cítim. Na začiatok by som chcel poďakovať všetkým ľuďom, ktorí pri nás stáli, lebo boli to mimoriadne ťažké 3,5 roka. A najmä teda to obdobie, kedy sme mali COVID, kedy nám zomieralo 100 ľudí denne a burcovala sa tu nenávisť a bol to doslova taký verejný lynč. Za 3,5 roka som sa dozvedel, že za všetko môže Matovič a zvykol som si na to. Bola to obrovská nenávisť šírená proti mne, proti nášmu hnutiu. Ale ja som zároveň hrdý na to, že sme spoločne s ľuďmi, ktorí nás podporovali z verejnosti, presadili najviac prorodinných zmien v histórii Slovenska. O viac ako štvornásobok sme zvýšili podporu na deti a tých 200 eur na dieťa, aj keď mi nikto neveril, dnes je to realita a rodiny to cítia. Rozviazali sme ruky polície a naozaj mafii, tak ako som presne slúbil, ako sme slúbili, ideme po krku a doslova získavame tie peniaze, dávame ich ľuďom, ktorí ich potrebujú. A zároveň viem slúbiť ľuďom, že žiadne zvrátenosti od progresívneho Slovenska nepodporíme.